V rýchlom slede pokračovala súťaž juniorov U20 Silver. V celoslovenskej súťaži privítali Michalovský Orly doma cez víkend Trenčín a Považskú Bystricu. V sobotu sa prvý BK trápil s Trenčínom, ktorý zaslúžene zvíťazil výsledkom 61-83. Niektorí domáci hráči totiž nastúpili po chorobe a tak bolo vidieť aj tréningový výpadok. Na nedeľný zápas, odkiaľ sú aj naše zábery, pricestoval na Zemplín líder súťaže IMC Slovakia Považská Bystrica. Domáci prekvapili bojovným výkonom a držali celé stretnutie krok s favoritom. Duel bol vyrovnaný až do konca. Nebyť nepresných trestných hodov a nepremenených príležitostí spod koša mohli domáci Bystricu prekvapiť. Hostia nakoniec záver zvládli a odnášajú si zo Zemplína 2 body. Michalovce Považská Bystrica 60-65. Najbližšie hrajú Michalovčania proti Tydamu Košice a sezónu ukončia domácim zápasom proti Banskej Bystrici v sobotu 22. marca.